Teraz vám ponúkneme naozaj šokujúce zábery, ktoré by však deti vidieť nemali. Exkluzívne ich Jojka získala od jedného muža z Trenčína. Na vlastné oči uvidíte, ako tragicky sa skončil pokus mladej šoférky získať titul Miss na automobilovej súťaži. Pomýlila si brzdu s plynovým pedálom a v plnej rýchlosti narazila do divákov. Takto sa skončila jazda pomedzi prekážky, ktorú predvádzala 20-ročná adeptka na Miss Tuning. Si podľa všetkého v mieste, kde už mala brzdiť, pomýlila plyn s brzdou. V plnej rýchlosti narazila do prizerajúcich sa divákov. Na zemi zostali ležať 8 ľudia. Všetkých okamžite previezli do trenčianskej nemocnice. 15-ročné dievča má otras mozgu a viaceré zlomeniny. 17-ročný mladík za skomplikovanú zlomeninu nohy. Najhoršie je na tom muž, ktorý preletel cez auto ako posledný. U pacienta sa jedná o závažné poranenie lebky a mozgu. Ešte stále sa neprebral a bojuje o život. Organizátori si toto zlyhanie nedokážu vysvetliť. Mali možnosť vyskúšať si tú celú trať, aby ju teda poznali a aby si mohli vyskúšať auto, na ktorom jazdili. A všetko šlo úplne hladúčko a bez problémov. Pred 2 poslednými prekážkami ale dievča náhle spanikárilo, prudko pridala a volant strhla rovno medzi divákov. Nohu z plynu nedala ani potom, keď narážala do ľudí. Dýchová skúška u vodičky vylúčila požitie alkoholických nápojov. Po náraze bola žena v šoku a nedokázala ani vystúpiť z auta. Z nehody sa bude spamätávať ešte veľmi dlho. Polícia prípad preveruje ako podozrenie z trestného činu ublíženia na zdraví. Súťažiace vozidlo polícia zaistila, bude podrobené znaleckému skúmaniu. Pre televíziu Joj, Pavol Čertík.